Ďalšou zmenou, ku ktorej došlo, je spresnenie ustanovenia paragrafu 6 zákona o službách zamestnanosti. Jedná sa vlastne o jedného z kľúčových účastníkov právnych vzťahov a to je konkrétne uchádzač o zamestnanie. V podstate dá sa povedať, že porovnateľne s predchádzajúcou právnou úpravou ten úvod formulácie je v podstate veľmi podobný, kde sa konštatuje, že uchádzačom o zamestnanie je občan, teda je tam zdôraznený občiansky princíp, ktorý môže pracovať, chce pracovať, sám si prácu aktívne hľadá, je vedený v evidencii uchádzačov o zamestnanie a ktorý zároveň, a tu sú potom už trošku modifikované tie podmienky, čiže podľa písmena A, nie je zamestnanec, ak teda v odseku 2 písmeno A nie je ustanovené inak. Ďalej po B, nie je v pracovnoprávnom vzťahu na základe dohody o práci vykonávanej mimo pracovného pomeru, alebo nevykonáva zárobkovú činnosť na základe iného právneho vzťahu, taktiež ak v odseku 2 nie je ustanovené inak. Po C, neprevádzkuje ani nevykonáva samostatnú zárobkovú činnosť v cudzine. A po D, nevykonáva zárobkovú činnosť v členskom štáte Európskej únie alebo v cudzine. Je tu v tejto súvislosti nutné konštatovať, že zmenil sa vlastne to, že v rámci novej dikcie odseku 2 je spresnené, pokiaľ ide o príjmovú hranicu, ktorú môže uchádzač o zamestnanie dosahovať a zároveň byť vedený v evidencii uchádzačov o zamestnanie. Čiže zatiaľ, čo pred 1. májom 2013 táto príjmová hranica, ktorú mohla fyzická osoba dosahovať a zároveň byť vedená v evidencii uchádzačov o zamestnanie z zárobkovej činnosti na základe pracovnoprávneho vzťahu, na základe dohôd o práce vykonaných mimo pracovného pomeru, nesmela prekročiť 65% zo sumy životného minima podľa osobitného predpisu, tak ponovom táto príjmová hranica sa navýšila na 75%. Zároveň došlo ku spresneniu, síce v tom slova zmysle, že paragraf 6 odsek 2 písmeno A nám teda ustanovuje výslovne explicitne, že uchádzač o zamestnanie môže vykonávať zárobkovú činnosť na základe pracovnoprávneho vzťahu alebo právneho vzťahu podľa osobitného predpisu, s tým ale, že je tam zachovaná tá podmienka, že mzda alebo odmena za vykonávanie tejto činnosti nesmie prekročiť 75% zo sumy životného minima. Tu by som sa odvolal na zákon 601 z roku 2003 o životnom minime v znení príslušného opatrenia, ktoré nám vlastne stanovuje aktuálna suma životného minima, to znamená ešte stále do 30. júna 2013 pre plnoletú fyzickú osobu je to 194,58 eur. Čiže keď to vynásobíme krát 0,75, tak nám vlastne vychádza, že v súčasnosti môže fyzická osoba dosahovať zárobok 145,94 eur pre jednu plnoletú fyzickú osobu a zároveň byť vedená v evidencii uchádzačov o zamestnanie.